Máš problémy s trávením? Vyskúšaj kúru s dračou krvou aspoň raz ročne. Časté nadúvanie, nepríjemné prehánky alebo naopak zápchy sú príznaky toho, že s tvojim trávením niečo nie je v poriadku. Preventívne užívanie dračej krvi ti pomôže ozdraviť tvoje trávenie a je ideálnou prvou pomocou pri zápaloch v tráviacom trakte, ktoré môžu vyústiť až do rakoviny konečníka, v čom máme na Slovensku nelichotivé prvenstvo. Dračia krv obsahuje hlavne látky taspin a dimetylcedrusín, ktoré preukázateľne pomáhajú pri prevencii a liečbe nepríjemných žalúdočných a dvanastníkových vredov. Zložky v dračej krvi boli skúmané aj pri aplikácii proti rakovine hrubého čreva a žalúdka, kde sa tiež preukázala ich vysoká účinnosť. Dračia krv má extrémne vysoký obsah antioxidantov, vďaka čomu pomôže vytvoriť podmienky pre rýchlejšiu regeneráciu tvojej pečene, čo ďalej posilní tvoje zdravie. Táto malá fľaštička spolu so správnou životosprávou je super prevenciou a pomocou pre zdravie tvojho trávenia, ktoré je základom pre tvoje dobré celkové zdravie. Ak sa ti toto video páčilo, sleduj nás a daj follow.